Ahojte. Už som dlho žiadne video nepridával. A to je z toho dôvodu, že nemám nič nové. Akurát čo mám niečo také novšie, je tento vagón. Zatiaľ som dostal do takejto podoby. Je v základnej farbe. Tu ešte dvere na nastupovanie. Tie nemám ešte ani nastriekané. Čo sa týka povoľovania, zatiaľ nič nové, ale ani som to neriešil, lebo som mal dosť práci. Tak. Zatiaľ sme stále na tom istom. Akurát sa mi podarilo zohnať nejaké lepšie podvaly. To je taká potešujúca správa. Ale s týmto stále narovnako. Táto som ani neriešil. Ani nepridával žiadne videá, lebo nebolo o čom. Takže uvidím čo do budúcna. Teraz keď bude troška voľnejšie, tak sa do toho troška zainteresujem a uvidím, ak sa to pohne ďalej. Jediné čo mám také ešte, oficiálne zaznamenaných 104 km na tejto krátkej 60 metrovej trati. Tak, dúfam, že sa mi podarí niečo vybaviť a aj táto trať sa zväčší. Uvidím, jak niečo bude nové, určite vám to nakrútim a dám informácie. To je zatiaľ všetko, ahojte.